Dobrý deň, vážení diváci. Sme už v polovici marca. Oslávili sme Medzinárodný deň žien, alebo si na ten iba pripomenuli, o čom bude slov v relácii. Samozrejme, že nevystane ani prehľad ostatných udalostí a podujatí, v ktorých účinkovali predovšetkým naši kultúrni dejatelia a tí najúspešnejší v roku 2015 boli aj odmenení. Pred týždňom Zväz ochotníkov obce Stará Pazova udelil plaketu svetlosti jednotlivcom a kolektívom. Mladá Ema Kočíková je najúspešnejším jednotlivcom, kým sa dlhoročnému hercovi Zlatkovi Fábrimu dostala plaketa svetlosť za životné dielo. Zväz ochotníkov obce Stará Pazova, ktorý zoskupuje a organizuje kultúrnych dejateľov, zároveň aj odmeňuje najúspešnejších plaketou svetlosť ako najprestížnejším obecným uznaním. Táto obec sa má čím pochváliť a o tom svedčia početné odmeny zo súťaží a festivalov. Práve preto na skromnej slávnosti pri príležitosti udelenia plakety svetlosť za rok 2015, ktorú usporiadali s podporou lokálnej samosprávy a Stredeckom pre kultúru Stará Pazova, okrem slov vďaky a gratulácií, bolo počuť aj apel ochotníkov pre pomoc pri fungovaní v tomto roku, čo zdôraznil Petar Neranžič, tajomník zväzu, lebo toto, čo robia ochotníci, zaslúži si pozornosť. Lično obećam angažovanje i u 2016. godini u pravcu da svi možemo da ostvarimo ono što smo planirali, da onaj bar tehnički deo mi pokrijemo što je do nas, i ja verujem da ćemo to i uraditi. Sve ono što je vezano za novac, prijeli se stava i svega ostalog, nismo mi u situaciji, nažalost, da odlučujemo. Ja se iskreno nadam da će i mediji koji su večeras ovde sa nama i koristim priliku da ih i pozdravim, preneti naš apel da nas pogledaju malo šire i da prihvate da ovo što mi radimo zaista vredi poštovanja i pažnje. Za rok 2015 udelené je úhrnne 19 bronzových plakiet jednotlivcom a kolektívom pre postup na pokrajinské prehliadky, 7 strieborných pre získané uznania na pokrajinských festivaloch a 7 zlatých plakiet svetlosť s diplomom pre postup a uznania na republikových súťažiach. Zlato sa dostalo recitátorom Eme Kočišovej a Andrejovi Simendičovi, ženskej speváckej skupine a divadelnej odbočke spolku Bránka Radičeviča zo Starej Pazovy, ako maliarom Sinišovi Popovi, Milenkovi Hadžičovi a Jadranke Kanazir. Zo 4 špeciálnych uznaní jedno sa dostalo Anne Simonovičovej za príspevok rozvoju recitátorstva a informovania, pre pestovanie folklórnej tradície Miodragovi Dmitrašinovičovi, pre rozvoj výtvarníctva Branislavovi Jovičičovi, kým Zlatko Fábri, dlhoročný herec, ochotník, dostal plaketu svetlosť za životné dielo. Neočakával som, že dostanem toto, a ešte stále sa cítim mladý. Medzi tým predsa je za mňou 40 rokov práci, ponad 40 predstavení, väčšina v amatérskych predstavách a jedna v profesionálnej. Tak myslím, že ak budem skromný, že prišiel rád, aby som aj ja bol medzi týmito, ktorí rokami už, ako Andželka vyhlásila, každý rok po niekto za túto prácu dostane zlatú plaketu, tak myslím, že za túto dlhodobú činnosť, ak budem skromný, že som aj zaslúžil toto. V predstavách bolo dosť obetovania. Bolo situácií, že som aj v 3 smenách robil. Dopoludnia vo firme, popoludní na fúž alebo záhrade, voľačo. A večerom, keď je sezóna divadelná, tu na divadle. Toto divadlo, ako som začal pracovať s Holičom, pato Aleksandru Báku teraz, mal som všetko som to robil s ochotou, so záľubou, ako riasol počet divadelných predstavení, tak sa aj zdvihovala moja vôľa, záľuba do tejto práci.
Mladá Ema Kočišová je vyhlásená za najlepšieho jednotlivca v kultúre v minulom roku, lebo okrem zlatej plakety na pokrajinskej prehliadke dostala aj ocenenie ako najlepšia v Sečni a z republikovej súťaže recitátorov sa vrátila ako štvrtá v Srbsku. Pekný je pocit, aj naozaj mi je milo, že si to niekto všimol, aj tú voľu za tým, čo robím a všetky tie roky, že recitujem, milo mi je, že si to všimol niekto a že to odmenil niekto. Počuli sme v konferencii, že robíš všeličo, čiže zaoberáš sa početnými vecmi, napočítaj, čo to všetko. Hrala som aj v divadle, v detskom divadle, aj spievam, teraz už trochu menej, ale som spievala, aj preto som tiež dostala odmeny všelijaké a aj taktiež tancujem vo folklore. Recitácie, herectvo, folklór, spev, všetko dokopy, či sa to stačí nejako, môže zosúľadiť so školou a čo z toho najviac, najradšej chceš? Stačí. Nemôžem povedať, že niečo viac milujem ako niečo iné, ale možno to recitovanie a ten folklór, lebo folklór skrz toho, že som tam nie sama, že sa tam ešte veľa ľudí a detí, ktoré taktiež rada tančia a rada ukazujú ten svoj talent. A čo sa týka recitovania, myslím, že naozaj mám talent na to a milo mi je, že som sa takto ukázala v tom. Budeš v tom pokračovať? Budem. Uznanie najúspešnejší kolektív získal spolok Bránka Radičeviča zo Starej Pazovy pre úspechy na Republikovom festivale divadelnej tvorby s predstavením Večera bláznov, ale aj kvôli úspechu ženskej speváckej skupiny na Sábore tradícií a dvom strieborným uznaniam na hudobnom festivale detí Vojvodiny. O hudobnú časť programu sa postarali členovia spolku Bránka Radičeviča. Piati pazovskí akademickí maliari sa predstavujú na výstave v Púchove v Slovenskej republike v priateľskom meste Starej Pazovi. Spolu s púchovskými umelcami tam vystavujú Pavel Pop, Jan Agarský, Jozef Kláčik, Martina Karavlová-Hlodová a Marian Karavla, ktorý aj bol v delegácii spolu s Vladimírom Kerkezom, riaditeľom Strediska pre kultúru a Alexandrom Bakom, podpredsedom zhromaždenia obce Stará Pazova. Výsledok viac ako 30-ročnej spolupráce Púchova a Starej Pazovy je aj výstava obrazov piatich staropazovských akademických maliarov s tamojšími umelcami. Spôsob, všetko to začalo vlastne na Púchovskom jarmoku v septembri mesiaci, keď sme rozprávali s viceprimátorom mesta Púchov Romanom Hvízdákom a so samým primátorom mesta, aby sme tú našu spoluprácu medzi mestami Pazov a Púchovom vlastne trošku preširili vlastne na iné segmenty, keď ide aj o kultúru, ale aj iné činnosti, aj na šport, eventuálne aj na priemysel, eventuálne na nejaké ekonomické veci. No ale zatiaľ sme sa dohodli na tom, aby sme začali s touto výstavou. Vlastne sú to akademickí maliari zo Starej Pazovy, Slováci, ktorí dali svoje práce vlastne, postavila tá výstava. Podujatie sa uskutočnilo aj vďaka podpore a pomoci slovenského veľvyslanectva v Belehrade a srbského v Bratislave. Naozaj musím sa touto príležitosťou aj poďakovať slovenskému veľvyslanectvu v Belehrade, ktoré nám vlastne pomohlo, aby sme tie obrazy transportovali na Slovensko. Zase srbskému veľvyslanectvu v Bratislave, ktoré nám naozaj pomohlo aj okolo celej tej organizácie a potom dokonca aj sám veľvyslanec Šami Dermaku a konzulka Vesna Ostojič nám pomohli, vlastne boli aj prítomní na tomto otvorení, na voľaký spôsob aj otvorili túto výstavu a tiež by som sa poďakoval aj Mestskému úradu mesta Púchov s primátorom, viceprimátorom, ktorí vlastne naozaj spravili všetko to, aby táto výstava bola taká, aká je. Predstavili sa piati staropazovskí akademickí maliari a štyri umelcov z Púchova. Čo sa týka Starej Pazovy, začnem od najstaršej generácie, predstavil sa Pavel Pop aj Jozef Kláčik. Stredná generácia, tak môžeme povedať, je Jan Agarský,
Marijan Karavla, a mlađa generacija to je Martina Karavlova-Hlodova. Čo poviem, ja sa možem nadviazať na pána Baka, že tiež som bol prekvapený samým príjemom, čo sa týka našej ambasáde v Bratislave. Tiež Puchovčani, ako nás privítali, viceprimátor Roman Hvizdak a jeho spolupracovníci. Veľmi pekný priestor, to mi musím povedať, lebo to je dom kultúry, ktorý sa vybudol možno jedno 3 roky, jak je to. Tak to je jedno veľmi ako reprezentačný dom kultúry. Naozaj tam sa človek cíti, ako da sme nejakej, neviem povedať, Paríži alebo hoci kde. To je tak na mňa nejaký vplyv malo. Čo sa týka tiež aj ich umelci, to sú mestskí umelci, dvaja sa akademickí a dvaja sa ako amatéri, tak očakávam nejakú spoluprácu aj s nimi. Táto výstava, čo je teraz v Púchove, možno bude aj v Bratislave, alebo ešte nejakých iných mestách na Slovensku. A čo sa týka tej výstavy Starej Pazovi, myslím, že niekde na jeseň sa uskutoční tu u nás galérie. Výstava by sa mala v máji presunúť do Bratislavy, keď by sa malo uskutočniť stretnutie Pazovčanov. Staropazovská delegácia mala prijatie na srbskom veľvyslanectve, ale aj zasadnutie s priemyselníkmi s cieľom spojiť Púchov a Pazovu aj na hospodárskom poli, čiže pohnúť spoluprácu podnikateľov. My sme mali naozaj krásne rozhovory aj s veľvyslancom, aj s viceprimátorom mesta Púchov, vlastne o tej našej ďalšej spolupráci. Už sme rozprávali o nejakých konkrétnych veciach, o osvojovaní tejto výstavy u nás, o športe, ako by sme spravili výmenu športových tímov. A to, čo je možno aj najdôležitejšie vlastne, je to, že som ich ja pozval, aby sa predstavili a vlastne, aby vystúpili na veľtrhu, ktorý je v Starej Pazove, vlastne Novej Pazove, niekde v septembri mesiaci, aby sa predstavili ako turistická organizácia mesta Púchov a potom aj nejaké firmy z Púchova, kde by sa predstavili ich výrobky. Znamená, to je, myslím, jedna dôležitá vec. A tiež sme sa dohodli aj za pomoci pána veľvyslanca a Srbskej republiky v Bratislave, že zorganizujeme, poviem, také jedno zasadnutie s priemyselníci, s rôznymi bankami, s rôznymi podnikateľmi zo Slovenska, kde by sme priviedli aj našich ľudí odtiaľto, aby sa vlastne spravila tá, poviem, možno ten ďalší krok, aby sa eventuálne cez tieto podnikateľské veci vlastne poviazali tieto dve mesta. Kým sa v Púchove otvárala výstava pazovských akademických maliarov, na zájazd na Slovensko sa chystali aj členovia súboru Živý bič Slovenského divadla VHV zo Starej Pazovy. Oni sa z toho zájazdu aj vrátili, pobudli v Poprade, mali tam dve vystúpenia. Ako boli vlastne prijatí medzi obecenstvom, aké si zážitky priniesli, porozprávajú nám moji dnešní hostia. Anna Kanášová, hlavná herečka, a Miroslav Kožík, herec, ale zároveň aj vedúci Slovenského divadla VHV. Teda dobrý deň a vítejte. Dobrý deň, ďakujem. Toto bolo vlastne, ak sa nemýlim, druhý zájazd Živého biču do zahraničia po takmer 2 rokoch, ako toto predstavenie žije. Anna, vy ste hlavná postava v predstavení. Povedzte mi, po týchto 2 rokoch, ako sa ešte stále hrá tá nešťastná matka a aké sú dojmy zo zájazdu? Áno, ubehlo hodne času, ako sme začali nacvičovať toto divadlo. No, mali sme také malé nešťastie, že sme nemohli vystúpiť, keď bolo plánované, ale všetko sme to vynahradili. Na zájazde, teraz v tomto ostatnom, boli sme v Poprade. Bolo nám veľmi krásne, samému súboru medzi sebou, ale výnimočne krásne nás prijalo obecenstvo v Poprade. Boli dojatí našim výkonom, čo nám veľmi, veľmi, veľmi lichotilo, a myslím, že aj oni budú dlho spomínať na ten náš výkon. Celý súbor bol výnimočne dobrý, veľmi pekne sa nám hralo a dojatí sme boli aj my, aj obecenstvo na konci tým krásnym potleskom, dlhotrvajúcim potleskom.
Aký je dojem? Vás lepšie prijali tam, alebo boli lepšie prijaté vystúpenia v tomto prostredí v Starej Pazove, ale aj na hosťovaniach v ostatných slovenských? Nemôžeme sa požalovať, že nám niektoré obecenstvo nedoprialo ten pôžitok z nášho výkonu, ale túto naozaj pôžitok bol veľmi veľký. Krásne sa nám hralo a tá odmena toho obecenstva svojím potleskom bolo veľmi krásne. Počula som, že bolo aj slz v obecenstve, ano. Býva vždy, ale že celá sála jednoducho vstala a tlieskala. Áno, áno. Dobre ste oboznámení o tom. Obecenstvo skutočne zastalo na nohy a tak nám tlieskalo. Tak my sa nazdáme, že to bolo úprimné a tiež sa zaleskla daktora slza v očiach. Znamená, že aj obecenstvo, aj my herci sme dýchali istými pľúcami, lebo ten zážitok bol taký, ako u nás, tak aj u nich. Asi rozumejú aj tej téme. V Poprade teda išlo o festival divadelné Fašiangy. Údaje o tom, že koľkokrát ste vystúpili, ako je to súťažiaceho rázu, trochu viac o festivale. Nie, to sú viac akože divadelné stretnutia. Je to medzinárodný festival, ktorý už žije nejakých 6-7 rokov dozadu. Po druhýkrát je aj slovenské divadlo tam, tak naše ako VHV. Už sme boli tam s Krčmou, teraz so Živým bičom. Tentokrát boli to 3 predstavenia z Popradu, niekoľko zo Slovenska. Bolo divadlo Vertigo z Budapešti a my zo Starej Pazovy. Proste je to, vravím tak, akože divadelné stretnutia, ktoré majú za úlohu skamarátiť, rozmeniť si kontakty, nájsť spôsoby. Môžeme povedať, že to Vertigo napríklad znamená z Budapešti, oni organizovali vlastne zájazd náš do Sarvašu. Tak proste je to jeden kruh ľudí, ktorý má vlastne za úlohu urobiť navzájom spoluprácu, ktorú si nadviažeme všetky súbory. A kto vie, možno, že z toho vznikne nejaké spoločné predstavenie, už sme aj na tom trochu tak aj hovorili. Takže je to niečo veľmi krásne, trvá to asi nejaké 3 mesiace, vlastne jedno predstavenie do týždňa ide. S tým, že my sme tentokrát vystúpili dvakrát, s tým, že raz na Fašiangách a druhýkrát sme pre školu. Vystúpenia boli v Spišskej Sobote a vo Svite. Vo Svite sme tam vystúpili pre školu, čo je tiež zaujímavá situácia, prečo pre školu. Je to vlastne Živý bič Milo Urban, je maturitná otázka tohto roku žiakom na Slovensku, takže proste veľký záujem jestvuje generálne v Slovensku za toto predstavenie, tak môže sa stať, že toto predstavenie si zažije ešte niekoľko zájazdov práve z toho dôvodu. Že budú žiaci písať maturitné práce na základe vášho predstavenia. Ako prijali žiaci to predstavenie? Žiaci, áno, s veľkým záujmom nás sledovali. Spočiatku, myslím si, že oni si tam viacej zvykli na také komédie pozerať. Medzitým potom, keď sa vžili do toho všetkého, veľmi pozorne sledovali až do konca predstavenia a tiež nás odmenili krásnym potleskom. Myslím, že aj im to bolo užitočné, skrz toho, ako Miro povedal, že im je to maturitná otázka, tak možno sa im to viacej aj zapáči a viacej zostane v pamäti, keď sa pozerajú na to, ako keď by čítali knihu. Teda možno, že ešte budete hrať, ako hovoríte, pre žiakov. Či sa z týchto stretnutí načrtla aj nejaká ďalšia spolupráca? Hej, vlastne nie možno. Istotne budeme hrať pre žiakov, ale na Palarikovej Rakovej v Čaci koncom apríla. Ale to možno. Jestvuje znamená ešte možnosti, že sa nám podarí nájsť ešte niekoľko miest, v ktorých by sme vystúpili. No tak generálne spolok pred asi nejakými 2-3 mesiacmi je oslovený zo strany Dolného Kubína, generálno obci Dolný Kubín a strednej školy ich, taktiež aj divadla, ktorí by chceli
dostať si nejakú spoluprácu navzájom, ako čo sme mali napríklad rokami dovzadu s Púchovom, tak niečo také približné by chceli aj oni urobiť. Ako oni vravia, že chceli by sa naučiť od nás milovať Slovensko, lebo proste vedomí sa toho, že sa my snažíme tu každý deň oveľa viacej bojovať pre tú slovenskú reč, ktorá sa proste zaniká a snažíme si ju zachovať. Čo je u nich normálna situácia, že všetci chcú to Slovensko. Tak proste chcú sa od nás naučiť niečo a tak proste prišli nám aj teraz riaditeľ strednej školy, ktorý je vlastne hlavný organizátor, Peter Ištván, a riaditeľ divadla, a ponúkli nám takú možnosť, že možno, že teraz, keď budeme Palarikovej, Rakovej, vlastne, že by sme prišli aj do Dolného Kubina, že by sme zahrali, že by už v júne odišiel náš folklórny súbor tam, že by oni prišli k nám. Je to jedna dobrá idea, ktorú oni majú, oni na to všetko písali projekty. Takže to by všetko bolo, ak sa podarí dostať tie projekty financované zo strany úradu, čo je dobré aj pre náš súbor, aj pre všetkých, lebo generálne vieme, aká je situácia v kultúre, tak proste by nám otvorilo nové možnosti a vlastne za cieľ to všetko je také, že by sme, oni naozaj majú tú ideu, že by sme robili spoločné predstavenia, že by ich herci prichádzali k nám na niekoľko mesiaci a že by naši herci chodívali tam na niekoľko mesiaci a že by proste to malo za úlohu odohrať sa záväzne tu, záväzne tam, tiež do toho oni chcú zapojiť aj ostatné dve scény VHV, znamená Banský Petrovec a Kovačicu, s čím by sme možno, že aj my si tu niečo zlepili, čo sa dávno rozlepilo, vlastne tie tri scénky VHV. Takže veľmi zaujímavé otázky sa tam otvorili. Budeme vidieť, my sme vraveli, že sme otvorení za každú spoluprácu, že máme voľu na tom pracovať, tak teraz proste iba je čas pred nami a tak vidíme, čo spravíme. Bolo času možno aj na nejaké turistické obchôdzky mesta, alebo ste iba hrali a Síce veľa času nebolo, lebo sme sa dosť držali na hranici, tak sme prišli dosť pozde do Popradu. No, tam sme sa len trošku občerstvili a už sme mali vystúpenie. No, potom večera aj už unavení sme boli, tak nikto nešiel nikde. No, idúceho dňa tiež mali sme také raňajky, potom sme mali takú kratšiu cestu do Svitu. No, potom taktiež sme odohrali. A potom, no, znovu obed, znovu potom sme mali trošku času. Odišli sme poprechádzať sa, obzrieť si to mestečko. Veľmi bolo pekné, také nezvyčajné za naše prostredie. A celkom inakšie ako u nás. No aj také, každý sa vlastne zabavil na svoj spôsob, lebo nebol organizovaný nejaká prechádzka nikde, nič, znamená, kto ako mohol a ako sa mu chcelo, tak si strávil ten voľný čas. Vráťme sa len trošku ešte na toto predstavenie, ktoré žije teda takmer už 2 roky. No. Žijú aj herci spolu s ním, žije sa úplne do tých postav, ktoré stvárňujú, alebo ešte stále niekedy aj hľadáte seba, čiže toho, koho hráte v predstavení? Ja si myslím, že proste herec je herec, kým hľada. Tak za každý myslím, že niečo nové sa dá nájsť. Už to závisí aj od samej inšpirácii toho momenta, od rozvoja situácií, ktorá sa môžeme Lásky, povedať, že tak. No tak, čo sa nám teraz stalo? Stalo sa nám, že sme hrali na veľmi malom javisku, ktoré proste za nás bolo nezvyčajne, možno, že menšie, doteraz najmenšie možno, že v Kysáči asi áno, bolo. Áno, tak. Toto bolo ešte menšie, tak proste mali sme, okrem tých svojich hereckých postav, ktoré máme stvárniť, tam museli sme si nejako aj zaimprovizovať, proste nájsť priestor, že by sme neskrývali jeden druhého, že by to nebolo proste aj nelogicky, že ja tu stojím napríklad v úrade, som tak musím odísť 2-3 kroky spoza, lebo je to tak, všetko je tu tesne zbyté. Tak môžeme povedať, že generálne môžem povedať vlastne čo, že teraz tiek, ako začala taká jedna kompaktná celosť toho predstavenia, že herci teraz si tiek zišli úplne do svojich úlohov, stvorila sa taká jedna
dobra atmosfera vôbec v týme, súbore, kde sme počali žiť jeden za druhého, dobre sme sa spoznali, dobre sa chápeme na scénky, tak už sme proste to... Blízkosť sa cíti taká... Taká príjemná atmosféra, ktorá je nielen na scéne, ale aj spoza. A proste, keď je to aj spoza také kvalitné a dobré, tak to sa vždy preniesie na scénu. Tak už vieme, že kde môžeme doplniť jeden druhého. Neurobíme si už aj, keď sa chybí text alebo niečo, tak driev sa stávalo, že chybí sa text, a čo teraz? Tak starší herci... Teraz sa už viete podporiť. Teraz sa už vieme jeden druhého podporiť, preklopiť si to z kriča, že by to divák nevidel, nepocítil, že je chyba. Teda koncom apríla Živý bič cestuje na Slovensko. Tak. Či Živý bič bude možno ešte praskať aj v Starej Pazove na týchto doskách? Ja verím, že vás niektorí hľadeli aj niekoľkokrát. Asi by bol záujem, aby vás Pazovské obecenstvo pozrelo. Ešte rozmýšľate o tom? My zo strany organizácií vždy rozmýšľame. Je to vlastne taká situácia, že predstavenie, ktoré sa hrá, ktoré má záujem, škoda je zahasiť. Znamená z tej produkčnej strane. Škoda je, ako čo aj krčma už 5 rokov je aktívna, aj teraz rozmýšľajú si herci, že keby sme ju zahrali, nehrali už rok, keby sme ju zahrali. Tak myslím si, že toto predstavenie je predstavenie toho typu, ktoré môže žiť 5-6 rokov, len proste na čím nechať určitú si dobu divákom Starej Pazove, že by sa zažiadali. Je to také predstavenie, ktoré je ťažké, ľudia chcú komédiu, aj komédiu si pozrú 5 raz, 6 raz. A keď je dráma, tak dramu majú aj doma. Aj náš človek sa nechce veľa rozplakať alebo rozťažkať, tak potrebné je, že by uplynul určitý si čas a že by proste zas jastoval záujem. My sme asi, ak sa nepamätám, hrali sme teraz za Ondríka, tak? Áno, hrali sme 3-4 krát Pazove. Čiže generálne už sme mali menší počet divákov. Ale verím, že keby sme urobili dobrú promóciu, keby sme išli na to, že hej, vieme, budeme za 2 mesiace hrať, a keby sme išli s takou promóciou alebo voľačo, že by bolo istotne záujem. Možno, že nie na plnú sálu. My máme taký problém, že dnes všetky ochotnícke divadlá ťažko plnia sálu. Je to premiéra, je to možno, že prvá repríza a už máme 50-60 ľudí. Tak keby sme mali nejakú možnosť, my to stále v Stredisku pre kultúru rozprávame, že keby sa to nejak dalo tam prekrojiť z nejakou záclonou alebo niečím, že by sme urobili takú polovičku tej sieni, oveľa krajšie by sa aj hercom hralo, no keby tam bolo 150 ľudí a proste nevidíte tie sediska spoza, tak by oveľa krajší zážitok bol pre všetkých a mohlo by sa častejšie vlastne zohrávať. Tak sú to tie rozmýšľania o nejakých technických záležitostiach a či možno pred cestou na Slovensko sú nejaké pozvania ešte do slovenských osad? Viete, ako my generálne máme pozvania stále. Musíme povedať, že z tých finančných dôvodov ťažko odchádzame. Zvlášť do slovenských osad, ktoré taktiež nám nemôžu ani oni pomôcť na nejaký spôsob. Tak proste, koľko peniazy dostaneme od obcí, vlastne nie koľko dostaneme, my od nich dostávame i veľa, ale proste je taká situácia, že všetko vyžaduje peniazy, aj každý odchod stojí, ten autobus stojí, všetko. A keď sa to dá dohromadie do konca roka, je to veľa. My už sme ako predstavenie, ktoré je druhý rok aktuálne, tak prichádzajú vždy nové predstavenia, kde je logicky, že tie novie chodívajú na zájazdy, staršie už menej. A potom, kde sa ešte nájde taký spôsob, že by sa tu nejak zaplávalo, tak si púšťame aj, že by odišlo staré. Myslím si, že teraz na čím bojovať, na to, že by toto predstavenie čím viac hralo sa na Slovensku, lebo jestuje veľký záujem, dobrá je šanca na to, tak myslím si, že je to spôsob, ďakujúc tým, že máme písané i projekty za toto predstavenie, aj na úrad, aj tento zájazd musíme sa poďakovať obci Stará Pazova, ktorý proste by sa nestal, keby sme nemali finančnú podporu od nich a keby nám nezaplatili autobus. Tak proste šporiť obec, koľko môžeme a pokúsiť sa z iných spôsobov si nejak zorganizovať zájazdy.
verím, že keď by sme si našli aspoň polovičku cesty z niektorého druhej strany, obec by tu doplnila, že by sa to dalo cestovať možno že i viacej. Teda sú rozmýšľania, je voľa v súbore, aby ste dali. Tak. Áno, pravda, že? Myslím, že všetci by sme veľmi rada zahrali ešte, koľkoľvek by bolo potrebné. Páči sa nám to, každý sa vžil do svojej úlohy a myslím, že sme ju, no nemôžem povedať, takmer zdokonalili, ale myslím si, že sme všetko lepší všetci. Že teraz no, počala celý... žiť. Teraz ju cítime celým srdcom, čo sa povie. Že už nerozmýšľame o nejakej chybe, alebo niečom, ale proste to vidíte. Nerozmýšľa sa o pohybe, o texte, vlastne sa žije a aj žije sa v tom predstavení. Ja vám naozaj držím palce, aby Živý bič ešte dlho žil, aby sa hrával tak na doskách pazovských vo Vojvodine, ako aj v zahraničí. Je to teda aj predstavenie o žene. My sme v marci oslavili Deň žien. Teda Medzinárodný deň žien si pripomíname v celom svete, či ho oslavujeme, či si iba na ten pripomíname. V každom prípade už niekoľko dní pred týmto dňom na uliciach Starej Pazovy sme videli predavačov, ktorí prichystali kvety a ostatné darčeky, aby už samozrejme zaštiklili zvedavosť, ale aby aj pripomenuli na to, že niečo sa blíži, tento dátum, keď treba kúpiť tie darčeky, ak je na to možnosť. A ženy si aj na nejaké iné spôsoby pripomenú tento deň, čiže snažia sa niekedy ukázať, čo všetko vedia, čo môžu a čo dokážu. Čo všetko robia ich šikovné ruky, práve preto bol aj zorganizovaný bazár tvorby. Ak sa pozorne pozrieme na tieto predmety, ktoré boli vystavené na starej evanjelickej fare v Starej Pazove pre 8. marcovský sviatok, je jasné, že ženy všeličo dokážu. Môžem povedať, že sú dnes ženy veľmi kreatívne a veľmi šikovné. A s ohľadom na to, tak sme potom aj prišli na to, že by sme v tomto priestore napríklad vyložili svoje tie práce, aj svoju zručnosť. S tým sme sa aj potešili, s tým, keď nám to prijali na fare, ako možnosť, že by sme mohli túto vystavovať, tak sme sa v počte 10 žien zoskupili, ktoré sme vyložili túto krásnu výstavu a na ten spôsob sme ukázali aj iným, ako by sa to mohlo možno aj robiť, alebo ako by sa to mohlo aj rozširovať alebo aj ukázať na svoju zručnosť a na svoju kreativitu. Na stoloch boli lákavé predmety robené s rozličnými technikami. Od tradičných ručných prácov do takých zmodernizovaných etno výrobkov po voľaku ako recyklážnu, čo by sa povedalo, výrobu do takého najmodernejšieho dekupážu. To je teraz akože najnovšie voľačo, takže sme v podstate spokojní, bolo tu všeličoho, okrem jedla alebo takých vecí, v podstate bolo aj toho, aj medovníčka sme mali, ale v podstate sme mali veľmi širokú výstavu aj veľmi veľa výrobkov na výstave. Vy konkrétne, ktorú techniku a čo ste vlastne robili? Ja som sa teraz predstavila s ozdobovaním čekvicou. Takže to ma teraz inšpiruje tým ako tradičný ornament ukázať na čekviciach. Takže som v tejto príležitosti sa s tým predstavila na tejto výstave. Práve tak ako prvá aj druhá spolubesedníčka sa predstavila s tým, čo jej šikovné ruky vedia a zaujímajú ju mnohé veci. Myslím, že je žena dnes všestranná. V prvom rade je matkou a manželkou domácou. Zamestnanou, veľa žien sú veľmi zamestnané a potom niekde si musí tie svoje záľubie ventilovať, aby som to tak nazvala. Teda musí sa s niečím zaoberať, aby si svoje koníčky dala do výrazu. U mňa sú tie koníčky rôznorodé, ako ste už povedali, píšem, zaoberám sa písaním, rada vyšívam, pestujem doma kvety, no najnovšie sa zaoberám aj s dekupážom, takže som sa zúčastnila aj tohto prvého, povediac, výstavného bazáru alebo tvorby, ako by som povedala, medzi týmito ženami, ktoré už možno dlhšie pracujú s tým.
S ohľadom na pohnuté a urýchlené časy, v akých žijeme a máme všeobecne málo času pre seba a pre iných, treba vraj robiť kompromisy. Ja vždy hovorím, že je všetko vec priority. Teda ak si niečo posuniete, ja môžem povedať aj tak, že dajme tomu, alebo nejaký seriál si nepozriete, alebo si neprečítate knihu, hoci máte záľubu v čítaní knihy, alebo možno si neumiete riad večer, ale ráno, alebo niečo iné, tak sa nájde čas aj, aby si žena našla pre svoju záľubu, dajme tomu výšivku, hačkovanie, alebo takéto ručné práce rôznorodé. Je nevyhnutné, aby žena dostala nejaký darček k tomuto dňu, alebo čo si vy myslíte? No, ja osobne som nedostala od manžela nič, ale som sa potešila peknej správe, ktorú mi dnes usmernil k tomuto dňu. Teda podľa mňa nie je dôležitý sám ten darček, ale je dôležitá pozornosť a ja hovorím, že žena by mala byť vždy v 8-marcovej atmosfére, teda mala by sa jej venovať pozornosť, dôraz, porozumenie aj v iných dňoch, nie iba k 8. marcu. Ak ste náhodou neboli na tomto bazáre tvorby kreatívne ženy, ktoré sa tu zoskupili, zahlasujú ďalšiu výstavu k veľkonočným sviatkom. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu. Sledujete reláciu S vami a pre vás a v pokračovaní následuje ďalšia časť bábkarského seriálu Mimozemšťan sa učí po slovensky. Pripomíname, že tento projekt podporilo Ministerstvo kultúry a informovania Republiky Srbsko. Zašto si me ostavio samog u magazinu? Zato što sam tražio korpu. Košik. Pretpostavljam da je korpa neka nevidljiva stvar. Nije nevidljiva stvar, nego me mrzi da čekam. A što smo mi došli ovamo? Joj, gladan sam. Teško da ćeš se najesti ovde. Nisam video nijednog miša. Miš. Ma jedanje miševa je moja prošlost, a moja budućnost je borba za zaštitu miševa. Bravo! A kada se donesu zakoni o pravima miševa, gazda više neće moći da me tera da lovim te jadne, obespravljene glodare. Sada jedno malo manje, bravo. Ovo ovde su ti jabuke. Jablko. Jabuke su poznate po tome što je jedna jabuka pala na glavu naučniku koji se zvao Newton, pa je posle toga postao pametni. Ne, nije Newtonu pala jabuka na glavu, nego ga je moj pradeda pragađao jabukom jer nikako nije mogao da ukapira teoriju gravitacije. Znači ti znaš šta su jabuke? I jabuke i zakon gravitacije. E, jabuke će nam pomoći sa rečima koje imaju veze sa brojevima. Číslo. Vekovna tradicija na ovim prostorima je da se sabiranje i oduzimanje uče pomoću jabuka. Ne čudi me što su to baš jabuke, jer vama zemljanima znanje u glavu samo ulazi pomoću jabuka. Da bi se prešlo na sabiranje i oduzimanje, svako mače prvo mora da nauči da broji do 10. Prvo imamo 1... 1 A 2 2 3 3 4 4 5 6 7 8 9 10 5 6 7 8 9 10 A Još jednom 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 E sad kad smo savladali brojeve možemo preći na sabiranje.
Sčitanje. Ovako, vanzemaljac. Imaš jednu jabuku, baka ti da još jednu, a deda još dve. Koliko jabuka ukupno imaš? Ja nemam ni babu ni dedu. Znači imam samo jednu jabuku. Izvini. Onda ćemo ovako. Imaš jednu jabuku i ja ti dam još jednu, a još dve prodavačice. Predavačka. A zašto prodavačica? Ne poznajem je. Što bi mi ona davala jabuku, a? Oh, dobro, sabiranje nam ne ide. Da vidimo oduzimanje. Odčitanje. Imaš tri jabuke, a ja ti uzmem jednu. Koliko ti je jabuka ostalo? Nijedna. Kako nijedna? Toko lepo. Ako ti je toliko stalo do jabuka da mi ih oduzimaš, daću ti ih sve. Ja, vidi se da se baviš rečima, a ne brojevima. Gotovo za danas. Što smo naučili, naučili smo. I sada možemo da odemo iz ovog magacina, a? Ma nije ovo magacin, nego samo usluga. Samo opsluha. Šta god! Pa gde ode vanzemaljac? Čekaj, sad ću ja! Vanzemaljac! Čini mi se da su ovde jabuke lepše nego tamo. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Jedan, dva, tri, štiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Pa šta će ti 10 jabuka? Kako šta će mi? Zar nisi gladan? Slušaj, vanzemaljac, ako sam prestao da jedem miševe, to ne znači da sam postao vegetarijanac. Hajde, ostavi ti lepo te jabuke gde si ih našao i dolazi ovamo. Jesi li siguran? A? Odmah! Kad ti tako kažeš, onda dobro. Naravno da kažem, vanzemaljac. Idemo mi sada da uzmemo par kobaja. Molim? Kobasica. Klobasa. A. Izmerimo ih na vagi. Vaha. Platimo na kasi. Pokladnja. A onda ćemo ti, ja i kobasice da imamo nezaboravnih 5 minuta. Ne. Toliko sam gladan da ću sve da smažem za 1 minut. Ajde, mazemaljac, šta čekaš? A jel mogu ja ipak da uzmem one jabučice? Ja, šta će ti? Vidi, ako ti smažeš kobaje za minut, meni neće da ostane ništa. A šta ću ja onda jadan, gladan? Bolje jabuke nego ništa. A šta ću ja da jedem? Korpa. Košik. Jedan. Jedan. Jabuka. Jabuko. Dva. Dva. Broj. Číslo. Tri. Tri. Miš. Miš. Kobasica. Klobasa. Kasa. Pokladnja. Vaga. Vaha. Svetový modlitebný deň, ktorý býva v každý prvý piatok v marci, bol aj v tomto roku. Pred týždňom ste v relácii s vami a pre vás, čiže v náboženskej časti Hrad Prepevný, mali možnosť pozrieť si, ako sa ženy modlili na staropazovskej evanjelickej fare a dnes nasleduje druhá časť, čiže pokračovanie toho programu. Mi sme deti, ktoré ťa prijímajú a prosíme ťa, aby si tejto bohoslužbe vzdychol život tak, ako si dal nový život ľudstvu narodením dieťaťa Ježiša. On nás naučil zázraku lásky a v jeho mene sa modlíme. Amen. Amen. Jeseň 459 zo Stredníka.
Ježiš moja radost, možno ju vidite. A potrebuje slatku vodu, aby sa rozvil do krásy. Aj my potrebujeme Božiu lásku a múdrosť, ktorá prúdi ako bystrina. Stížme sa a vyznajme, že sme neprijali od Boha ponúkanú lásku a prosme za odpustenie. Započúvajme sa do piesne číslo 175. Pod Duchom Svätým naplň nás, Ty večný Bože sám. Nech cítime dnes ľudstvo za Tvojej lásky plán. To chorý, že? Všetci? Všetci chor má trochu pozdejšie, keď sa zahodí.
Pozošli ducha tichosti, daj svetlo spasenia, a duchom pravdy milosti stvor nové stvorenia. Dohlbin slova Božieho, Ježiši, uveď nás. Nech mocnosť Ducha Svätého počujeme Tvoj hlas. Tvoj príkaz chceme zachovať, otvor srdcia aj um, a pomôž verne zvestovať nám evanjelium. Aj Tvoju spasiteľu nás smrť chceme zvestovať, kým nezostúpi sláve zas nad svetom kráľovať. Duch života, vypočuj naše modlitby a daj nám nádej, silu a lásku. Bože, vyznávame, že ťa neprijímame, keď nerešpektujeme práva detí a keď im odopierame možnosť zapájať sa do našich bohoslúžieb, rodinného života či života spoločnosti. Pomôž nám učiť sa o deti, aby sme sa prijímali navzájom, aby sme nikoho nediskriminovali, ale hľadeli v našej pomoci tak zmierení. Vyznávame, že nevždy odzrkadľujeme radosť detí a neoslavujeme Boha za to, že stvoril svet hojnosti a rozmanitosti. Duch života, premeň nás a daj nám nádej, silu a lásku. Odpusť nám, keď nepodporujeme úprimný dialog medzi rozličnými generáciami a namiesto toho vytvárame priestor pre nedôveru a mocenské konflikty, ktoré poškodzujú naše vzťahy. Vyznávame, že sme nepozdvihli dostatočne svoj hlas a neodsúdili bezprávie, akým je ekonomická blokáda. Tá ovplyvňuje kubánsky ľud viac ako 50 rokov a ohrozuje zdravie a vývoj našich detí. Odpusť nám, keď zatvárame oči pred každodenným násilím, ktoré sa pácha nad ženami, deťoch a starších, či už doma, v práci, v spoločnosti alebo v cirkvi. Duch života, oslobodź nás a daj nám nádej, silu a lásku. Uznávame svoju zodpovednosť za stavanie múrov medzi ľuďmi. Tieto múry nám znemožňujú, aby sme sa rozvíjali ako spoločenstvo a bránia nám vydávať svedectvo o svojej viere a nádeji. Duch života, oslobodź nás a daj nám nádej, silu a lásku. Počúvajte dobrú správu. Boh je láska prijímaná s otvoreným náručím. Tak ako otec či matka, on počúva vyznanie nášho srdca a odpúšťa nám hriechy skrz Ježiša Krista. Tiež nám Boh dá do srdca istotu, že nám odpustil a umožní nám, aby sme s dôverou vykročili na cestu k jeho kráľovstvu. Modlíme sa za to v Ježišovo mene. Amen.
Vážení diváci, blíži sa koniec dnešného vysielania. Samozrejme, že my sa stretneme znovu v relácii s vami a pre vás o týždeň. Budú tu ďalšie témy, nové obsahy a nezabúdajte, že nasledovná nedeľa bude vlastne kvetná nedeľa. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré.